Cena Zelený Merkur je pre nás hodnotným ocenením, lebo nás motivuje do ďalších aktivít. Sme radi, že Banskobystrická SOPK vyhlásila takúto súťaž a že nám bolo umožnené sa vôbec zúčastniť tejto súťaže, lebo vidíme v tom potenciál a je to pre nás o to viac hodnotné, lebo je to motivácia, že naše myslenie a naše smerovanie v rámci obnoviteľných zdrojov alebo recyklácie stavebných hmot má význam a v budúcnosti určite prinesie úžitky či spoločenské, alebo ekologické, alebo hmotné. Naša spoločnosť sa zaoberá hlavne výstavbou infraštruktúrnych projektov a pri svojej práci vo vysokej miere využívame stavebné materiály. Doteraz hlavným zdrojom stavebných materiálov boli prírodné zdroje. A keďže vidíme, že veľa materiálu v podobe odpadu sa hromadí na skládkach, tak firma prijala aj takú filozofiu dlhodobej udržateľnosti a hlavným zámerom je venovať sa spätnej recyklácii stavebných odpadov v podobe jednak stavebných sutí a ich druhotnému využitiu pri výrobe stavebných hmôt. V našom prípade sa jedná o betónové zmesi, asfaltové zmesi. V budúcnosti sa budeme snažiť rozvíjať túto filozofiu aj pri aplikovaní obnoviteľných zdrojov na získavanie energie. Naša spoločnosť má dlhodobý program udržateľnosti a v rámci týchto aktivít sme sa aj do tejto súťaže prihlásili, lebo vidíme v tom potenciál hlavne v budúcnosti. Trend je určite udržiavať životné prostredie, čo možno v maximálnej možnej miere v tom stave, ktoré je aspoň na tejto úrovni, ako je dnes, a zbytočne ho nezaťažovať nejakými druhotnými účinkami stavebnej činnosti, to znamená získavaním nerastných surovín a neefektívnym využívaním potom vlastne týchto surovín v druhotnom cykle. Spoločnosť Agro.CS Slovakia sa rozhodla prihlásiť do súťaže Zelený Merkur z dôvodu, že sa chceme zviditeľniť prihláseným projektom. Do súťaže sme prihlásili projekt výroby drevného vlákna ako jedinečnú technológiu v rámci strednej a východnej Európy. Táto technológia je výnimočná v tom, že nám umožňuje spracovať drevné odpady a nahradiť tým neobnoviteľné surovinové zdroje. Spoločnosť Agro.CS Slovakia, najväčší výrobca pestovateľských substrátov na Slovensku, pričom hlavné komodity, hlavné suroviny sú rašelina a pestovateľské komposty. Zaradením a spustením technológie na výrobu drevného vlákna dokážeme nahradiť časť rašeliny a tým vlastne prispievame k udržateľnosti a takto dokážeme uzavrieť ďalší kruh cirkulárnej ekonomiky v našej spoločnosti. Naša firma Thermosolar Žiar nad Hronom ako výrobca slnečných kolektorov sa prihlásila do tejto súťaže z toho dôvodu, aby poukázala na to, že vyrába ekologické produkty ekologickou cestou a nie len, že ich vyrába tou ekologickou cestou, ale dokáže ich ekologickou cestou na záver ich životnosti aj recyklovať, aj keď životnosť týchto výrobkov je zhruba na úrovni cez 40 rokov.